počas tohto leta pripravila Krajská organizácia cestovného ruchu premiérové výlety vlakom do Jablonice, respektíve do Brezovej pod Bradlom. Krajská organizácia cestovného ruchu Trnavský kraj spolu so svojimi partnermi sa rozhodli zorganizovať tieto výletné vlaky, aby sme rozpohybovali obyvateľov Trnavského kraja. Vieme, že návštevníci nepoznajú hranice a preto je pre nás dôležité, aby sme priblížili všetkým návštevníkom aj obyvateľom Trnavského kraja to, čo Trnavský kraj ponúka, aj blízke lokality v rámci Trnavského kraja, čo Brezova pod Bradlom, k ním určite patrí, a samotné Bradlo a odkaz Milana Rastislava Štefánika. Sú tri typy výletných vlakov. Jeden výletný vlak sa volá Štefánik, druhý vlak je výletný vlak Valfy. S tým, že tie trasy sú zamerané Bratislava cez Trnavu do Brezovej pod Bradlom, to je výletný vlak Štefánik, a výletný vlak Valfy má dve trasy. Jedna trasa je z Bratislavy cez Trnavu do Smoleníc a druhá trasa je z Nového Mesta cez Piešťany cez Trnavu do Smoleníc taktiež. V Jablonici je pre nás veľmi zaujímavý Jablonický kaštiel, kde je veľmi aktívne občianske združenie, ktoré podporuje aj Trnavský samosprávny kraj. Návštevníci budú môcť pozrieť si aj Jablonický kaštiel, aj približiť si trošičku históriu samotného kaštiela. Rôzne aktivity, sú tam pripravené aktivity aj pre deti. Počas cesty vlakom čaká na cestujúcich aj pridaná hodnota. Rozhodli sme sa trošičku aj inak poňať tieto výletné vlaky, aby ten zážitok nebol len už priamo v destináciách, do ktorej títo návštevníci prichádzajú, ale aby aj práve tá cesta vlakom bola zážitkom. Tak sme sa rozhodli spolupráci aj s divadlom Jana Palárika v Trnave pripraviť také divadelné predstavenie všetkým návštevníkom, ktorí budú cestovať týmito vlakmi. Pri výletnom vlaku Palfy je tá história, tento divadlo zamerané práve na predstavenie zaujímavosti a odkazu rodiny grófskeho rodu Palfiovcov, a pri výletnom vlaku Štefánik sa zameriavame práve na históriu a odkaz Milana Rastislava Štefánika. Výletnými vlakmi aktivita krajskej organizácie v regióne nekončí. Vieme, že táto lokalita je zameraná veľmi na dobré, na veľmi dobré turistické aj cykloturistické trasy, takže plánujeme samozrejme sa zameriavať aj na oblasť turistiky a cykloturistiky. Aktivitu krajskej organizácie víta aj oblastná organizácia cestovného ruchu Záhorie. Musím začať asi tak, že oblastná organizácia cestovného ruchu Záhoria je svojím spôsobom špecifická, lebo v nej sú v nej tri okresy, ktoré ležia v dvoch krajoch. To znamená Malacky v Bratislavskom a Senica Skalica v Trnavskom. Čiže je úplne prirodzené, že sme prijali aj Brezovu pod Bradlom, ktorá je v Trenčianskom kraji, a takto sa vytvoril trojlístok, ktorý v minulosti bol pod veľkým senickým okresom iba jedno veľké územie. Čiže aj dnes staviame na tej symbióze a na tej spolupráci z nedávnej minulosti. Som presvedčený, že tá spolupráca, tak ako v minulosti bola vynikajúca, bude aj teraz, lebo treba si uvedomiť, že oblastná organizácia cestovného ruchu funguje hlavne v prospech malého a stredného podnikateľského segmentu. Našou úlohou je robiť nielen ten PR a marketing tých podujatí, ale samozrejme je nutné aj ich zosúladiť tej časovej osi, aby sa neprekrývali. A niekedy je aj potrebné, aby sme tie aktivity a podujatia zosúladili aj povedzme v tom víkende tak, aby ten návštevník nielen z blízkeho, ale aj širokého okolia, keď sem príde, že bol, hovorím v úvodzovkách, bol nútený tu aj potom prenocovať. To je alfa omega tej našej organizácie. Tie podujatia, ktoré tu, či už na Záhorí, alebo tu na Kopaniciach sa organizujú, či už športového, spoločenského alebo kultúrneho charakteru, mali vždy vysokú návštevnosť a hlavne vysokú úroveň. Takže sa teším na spoluprácu v blízkom období. Cestovný ruch nepozná hranice, a aj keď vlaky organizuje Trnavský kraj, jednou z ponúkaných destinácií je aj Brezová pod Bradlom v Trenčianskom kraji. Táto turistická atrakcia, ktorá tu vznikla s podporou Trnavského samosprávneho kraja, začína mať taký zmysel a ľuďom sa páči toto oživenie tohto nášho turizmu, a prilákalo sem veľa ľudí,
nielen z nášho okolia, ale aj z Bratislavy, ktorí mali možnosť vlastne týmto vláčikom navštíviť celú tú trasu, aj mesto Brezová pod Radlom. Pri jazde do nášho mesta v podstate majú možnosť prestúpiť na vláčik Brezováčik, respektíve na tú spojku, ktorá tam funguje, košarisku, a majú možnosť navštíviť na námestí Múzeum Dušana Samuela Jurkoviča, kde sa môžu oboznámiť s jeho dielom, s históriou výstavby mohyly a celkovo v podstate s históriou nášho regiónu, mesta. Môžu navštíviť ďalej vláčikom, brezováčikom mohylu Milana Štefánika. Taktiež máme prevádzke letné kúpalisko, ktoré je takým zaujímavým spestrením letnej sezóny na Brezovej, a môžu taktiež využiť rôzne turistické trasy, ktoré sú po Brezovej, takisto aj cykloturistické trasy, ktoré máme. Opätovné skriesenie trate pozitívne vníma aj obec Jablonica. Som veľmi rád, že sa trať Jablonica-Brezová v úvodzovkách rozbehla, lebo je to veľmi atraktívna záležitosť, i čo sa týka našich obyvateľov, ale hlavne návštevníkov obce a turistov. Jablonica vždy mala čo ponúknuť. Práve sa nachádzame v historickom kaštieli, ktorý je v súkromných rukách a vďaka novým majiteľom sa kaštiel zachraňuje a revitalizuje. Máme ponúknuť, to je vlastne také historické centrum obce, kde oproti máme kostol svätého Štefana Krála v barokovom štýle. Súčasťou tohto centra je historický park, ktorý v spolupráci s Ministerstvom kultúry takisto revitalizujeme, a je to krásna oddychová zóna pre nielen pre obyvateľov obce, ale hlavne návštevníkov a turistov. Trať Brezová pod Bradlom Jablonica má okrem týchto dvoch staníc zastávku aj v obciach Hradište pod Vrátnom a Osuské. To prínosom aj pre našu obec. Naša obec sa nachádza presne v strede tejto trate medzi Brezovou pod Bradlom a Jablonicou. A som presvedčený, že aj naša obec má výletníkom čo ponúknuť, pretože sa nachádzame v krásnej kotline na rozhraní Malých a Bielých Karpát a hodno spomenúť snáď prírodnú rezerváciu Kyselová a Mníchová Úboč, kde sa nachádzajú z geologického hľadiska zaujímavé skalné útvary pre návštevníkov, ktoré pri dobrej fantázii pripomínajú rôzne tvary tiel zvierat. Okrem toho, v našej obci sa nachádza rímskokatolický kostol svätého Martina zo 17. storočia, kaplnka Najsvätejšej Trojice z 19. storočia. Z tých zaujímavostí ešte treba spomenúť Michaličkov mlyn, ktorý sa rekonštruuje, a potom ďalší mlyn sa rekonštruuje v osade Dolný mlyn, ktorá tiež patrí k obci a je vlastne medzi Hradišťom a Osuským. Vlaky Štefánik a Brezovská lokálka môžu návštevníci Záhoria a Kopaníc využiť počas letných mesiacov. Bližšie informácie a možnosť zakúpiť lístky majú na webovej doméne krajzážitkov.sk.